Jednou z najdôležitejších úloh vášho nového životného obdobia je vzdať sa, aspoň z časti, svojich pevných očakávaní a predstav o tom, aké by vaše bábätko malo byť a naladiť sa na jeho prežívanie, aby ste ho mohli naozaj spoznať. Zároveň spoznávame aj sami seba, čo nás vystresuje, prečo sme namrzení, kedy máme pocit napätia, aké správanie bábätka nás rozhnevá. Ak poznáme svoje reakcie, ľahšie sa oslobodíme od nepodstatných detailov. Toto bol úryvok z dnešnej knihy dňa. Vychovávať dieťa môže byť niekedy celá veda. Zvlášť, keď to človek robí po prvýkrát a z každej strany sa na ňo sypú zaručené rady starých materí. Táto kniha komplexne, ale najmä zrozumiteľne objasňuje psychologický vývin dieťaťa v prvých rokoch života. Jej autorkami sú tri skúsené odborníčky, ktoré všetky svoje tvrdenia podložili vedeckými faktami a rôznymi sociologickými a psychologickými výskumami. Same sú matkami a je to z toho cítiť. V knihe popisujú všetky situácie, za akými sa rodič vie stretnúť. Od krmenia, spánku, vzťahovej väzby, až po odlúčenie či samotnú výchovu. Navyše sú to Slovenky, preto vedia, ako to funguje u nás a text tomu prispôsobili. Je to veľmi fajn, keďže predsa len naša kultúra vychádza z celkom odlišných tradícií. Túto knihu sa oplatí prečítať každému rodičovi. Mne táto kniha pomohla nájsť úplne nový pohľad na rodičovstvo a budem jej navždy vďačná.